Ahojte, dnes si spolu ušijeme takéto mikulášske vrecko. Je sťahovacie z obidvoch strán a zhora má takúto kvetinku. Ja som pre potreby tohto videa naplnila vrecko látkou, aby lepšie držalo tvar a aby ste mali predstavu, ako bude vyzerať naplnené. Vrecko má pekne začistené švy, to znamená, že nebude sa vám strapkať ani púšťať nitky. Výsledný rozmer vrecka je 18 cm na 33 cm a miesto na naplnenie je 27 cm. Na ušitie mikulášskeho vrecka budete potrebovať látku s rozmerom 25×80 cm, pravítko, rezacie koliečko alebo nožnice, klípy, po prípade špendlíky, kto potrebuje, stužku, zatvárací špendlík, žehličku a samozrejme šiaci stroj. V prvom kroku si dlhšiu stranu látky zažehlíme dvakrát smerom dnu približne o 1 cm. To znamená, preložíme, prežehlíme, znova preložíme, znova prežehlíme. Následne prešijeme obe dve strany látky. Mám prešité obe dlhé strany látky. Tak toto vyzerá. A ja som si už zažehlila kratšiu stranu látky, jedenkrát dnu zase o 1 cm. Urobila som tak na jednej aj na druhej strane. Môžeme si teraz vymeriať klopu. Odmeriame si 11 cm. To bude naša línia, po ktorú budeme preklapať. Látku si preložíme po vyznačenú líniu a znova zažehlíme. Urobíme tak z obidvoch strán. Máme zažehlené a pôjdeme prešívať. Prešijeme asi 2 alebo 3 mm od spodnej hrany. Urobíme tak aj na druhej strane. Spodnú hranu máme prešitú a môžeme si ísť vymerať tunel. Moja stužka je široká 1,5 cm, to znamená, že môj tunel musí byť široký aspoň 2 cm. Od prešitia si vymeriam teda 2 cm. To bude moja vodiaca čiara. Prešijeme po vyznačenej čiare a urobíme tak aj na druhej strane. V tejto fáze máme prešitý tunel a zostáva nám zošiť vrecko dokopy. Látku si položíme smerom líc na líc a vyrovnáme. Prešívať budeme tesne pod preložením. Potom prešijeme malý kúsok od vrchnej hrany tunela. Čiže túto časť a tesne pod preložením, po celej dĺžke. Kto potrebuje, môže si látku našpendliť alebo naklipovať. Prešívame klasickým rovnostehom, nezabudnite zapošiť na začiatku aj na konci. V tejto fáze máme prešitú dlhšiu stranu vrecka až po spodnú hranu tunela, vynechané, a nad tunelom smerom hore ten malý kúsok. Máme tak na obidvoch stranách. Teraz môžeme vrecko prevrátiť. Vrecko máme zošité, ostáva nám navliec stužky. Ja som si odstrihla dve o dĺžke 55 cm. Navliekať budem pomocou takéhoto navliekatka, kto nemá, môže použiť zatvárací špendlík. Stužku si prevlečieme z vonkajšej strany smerom donútra vrecka a následne do jedného z tunelov. Stužku vyvlečieme z jednej časti tunela
a budeme ju prevlíkať druhou časťou tunela. Teraz vyvlečieme stužku z vnútornej strany vrecka smerom von. Jednu stužku máme navlečenú. Druhú stužku budeme navliekať tým istým spôsobom, ale začneme z opačnej strany vrecka. Vrecko máme ušité, stužky navlečené. Keď zatiahneme, vidíme, že nám tam vznikla tá pekná kvetinka. No a teraz máme dve možnosti. Prvou je, že si budeme zaväzovať z každej strany mašličky a budeme mať vrecko pekne omašličkované. Ak si zvolíte širšiu stužku alebo saténovú, ktorá je padavá, bude trošku krajšie. Ja som zvolila ripsovú, tá je taká pevná. Ak sa rozhodnete, že si ušijete vrecko s iným rozmerom, nezabudnite si nechať dostatočnú rezervu, aby sa vám nestalo, že pri roztváraní vrecka sa vám stužky schovajú dnu. Potom tu je tá druhá možnosť a to je, že si urobíte na obidvoch stranách takéto uzlíky. Vrecko máme ušité, ja verím, že sa vám podľa návodu dobre šilo a budem rada, ak mi pošlete fotku tých vašich